celkom dobrý. Prečo chrumky práve? My sme dlho rozmýšľali vlastne, že čím by sa asi mohol krstiť československý slovník a keď si všimnete, tak to je trikolóra, biela, modrá, červená. A to sme vybrali ako taký nostalgický artefakt. Toto prežilo socializmus? Zhruba tak. Tak preto kšupky. Minule asi najznámejší Japonec žijúci na Slovensku, Masahiko Shiraki, hovoril, som sa ho pýtal, že čo mu tak chutí zo slovenských jedál a hovoril, že mne celkom chutia tieto arašidové chrúmky a že a ešte, už asi nič. Sme dopadli. No a ten druhý najznámejší Japonec na Slovensku, Fuchimi Navaya, tak ten zase si libuje v horálkach a to tiež horálky neviem, no ale to len tak ako... Tak ideš chutnať alebo posypať? Tak idem to okrstiť, no počuj. A máme im povedať niečo k tomu a postojačky budeme, či posediačky? Postojačky. Tak všetci sa postavíme. Všetci, no jasné. Dobre, nech to má svoju dôstojnosť zase. Ja som tu zapadol do toho kresla, počuj. Teraz som vstúpil na kabelku, než tam prasklo, či to nie je tvoja? Hlavne, že sa nepreklápaš. Že máme korytnačku z produktu. Dobre. Tak ja želám tejto knižke. Ešte? Áno, nejakú špeciálnu stranu ti nalistujem? No, nejakú žížalu. Máš tam svoju obľúbenú stranu? Tak je tu helikoptera. Ja poviem, ale teraz úplne, že vážne. Ale fakt, že vážne. Že mám kamarátov v Čechách a ja sem tam im telefonujem. Ale s manželkým telefónu, aby som nemusel svoje platiť, vieš, ona to nevie. A jeden býva v Teplici a má 3 deti, ja som mu zavolal a zdvihla to jeho najmladšia, tam má 8. Takže dobrý deň, že mohol by som s Marekom hovoriť. A ona, že tati, volá niekto z Moravy. Lebo ona už slovenčinu nepozná. A preto, takže to je akože hlboká vec, že oceňujem prínos tohto slovníka, hlavne pre špuntov. Naši špunti poznajú, česky nepoznajú, majú na háku, ale aby to prehlbovalo vzťahy, aby boli tie vzťahy ozajstné a také ľudské, aby boli aj zábavné, ako táto knižka. Nech sa tá knižka predáva a keď sa predávať nebude, aby si z toho depku nemala a vydavateľstvo, aby to nejak utiahlo. A aby ťa oslovili ešte aj s druhou knižkou a s ďalšou, aby tých knižiek ešte bolo veľa. To potom sme to nejakými antidepresívami radšej mohli pokrstiť. Tak tu ďalšiu pokrstíme antidepresívami. Mám v taške. No aby to nebola moja kniha, Musím si tvoja. istotu. Dobre, takže to krstím teda, nech sa tomu darí. Táto okrstená kniha aj rozpleštíš to, hej? Zavriem, ty to rozpleštíš. A my to dojeme. Teda šupky. Poviem stop. Už som povedal stop, ale už som povedal druhýkrát. Počkaj, to nepoviem ešte. Dobre, tak nech sa tej knihe darí a tebe nech sa darí, nech si zdravá a nech stále tak fajnou robíš, že robíš. A ja by som možno ešte Martinu poprosil, že z toho druhého balíčka si by si ešte mohla prisypať. Áno, takže by ste to mohli urobiť stereo, hej? Len je, že dosť hladná. Že to boli 3 paličky pôvodne. Má aj Martina nejaké ešte špeciálne želanie. Jeden z Blajzla. No, nech sa predáva veľmi dobrá. Tak je pekná, tak by som mohla, nie? Nech robí ľuďom radosť hlavne. Už ten predaj, no čo už. Ak je to vytlačené. No. Tak poďte synchronne. No, dobre. Tak a teraz môžeš zacvaknúť. Výborné. No. Moc síly teda nemáš. Teraz si na to on sadne, no s Bohom. No, tak ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Nasleduje ďalšia časť programu majstrovstva Európy. Striptíze mužov. Moderátorov, knižných akcií. Je tu niekoľkonásobný víťaz v žianskej kategórii. G-string cowboy. Áno, ale je tam aj to pexeso, takže s tým sa dajú tiež zažiť pekné chvíle. Však? Dajú, nie? Určite áno. No, autorka vám to povedala. Takže ak by si chcel niekto nechať knižku aj podpísať, poprípade zamastiť od tých chrumiek, tak je tu jedinečná príležitosť. Ďakujem pekne Pištovi, Márii, Martine, aj vám, že ste prišli.
Jak žijete? Ďakujeme, ešte mám ďakovať. A Mária dostáva aj darčeky od vďačných divákov. Martina